Čakalaka, I'm Creeper from Sunday, vítajte u mojho prvého vlogu. Vidíte, moja čapica, krásná, že? No, takže, dneskajší vlog to bude o tom, že jak vás privítať. Neviem, haha. No. Takže, jak by som vás mohol privítať, to je asi tým, že budem natáčať vlogy, gameplaye, blogy a také všelijaké let's playe. To je tak, niektoré sú také isté. A poviem vám niečo o sebe. To neviem. Nachádzam sa v Topolčanoch, volám sa Michal Valent, mám priemerne veľkú postavu, 1,40 m, nie som moc veľký, mám 10 rokov, ale ako ja fakt, ako nerobím to iba tak, ja nerobím sa na posmech, ja proste chcem robiť, mám rád vlogerov, najradšej mám ako Gagomena, potom mám ešte rád Minecraftáka, takže tých Artixa a tak ďalej. Budem robiť videá aj na Minecraft, na Gmod, potom aj na tento, jak sa to volá, Probhunt, tak, no takéto všelijaké blbosti. Budem mať veľa vlogov, ešte by som vás privítal tým, ten, kto dá najviac odberov, no, môžem dať iba jeden odber, no, ten, kto dá najlepší koment, dostane, počkať, dostane tento nožík. Neviem, čo by si dobre dal. No, tento nožík. Zadarmo. Príde mu poštou. Vysúvací. No. Potom druhá cena je tieto čertovské kukatá. Ja, vidíte? No. Tretia cena je Puk, bez čísla, originál. A štvrtá cena, pozor, to je posledná, dostane moju čapicu STF View. Tak. To by mohlo byť pre tento vlog všetko.